srbskej Vojvodine je na štedrý večer poriadne rušno. Tamojší Slováci tam hádžu petardy dievčatám pod okná. Tie ich za to pustia do svojich príbytkov a riadne uhostia. Srby podobný zvyk nepoznajú. Slováci ho tam priniesli už pred 10 ročiami. Aj takto môžu vyzerať sviatky pokoja a rodiny. Po štedrovečernej omši takto už od nepamäti chodia Slováci vo Vojvodine na strieľačky. Keď sme sa ponapíjali, tak... Sme nepustili, oblok námi byli. Aj tak, no. Prichádza do ľudskej biedy a hladu. Tradícia má tvrdé korene, rachoda, výbuchy, vraj pohodu pri vianočnom stromčeku nijak nenarušia. Skrášli ešte. No to je ten púšný. Púšný prach síra a k tomu železný kľúč, to je zaručený recept na poriadnu streľu. Nič mi sa páči. Voľa, kedy driel sa s týmto kastrieľalo a teraz... Petardám. Tie končia pod oknami dievčat. Výbuchy stíchnú až prvý sviatok vianočný nad ránom. A policajci za teraz nerobia, lebo sa oboznámení. No a tento zvyk so sebou priniesol okrem radosti a veselia aj smutnejšie chvíle. Keď prišiel z kostola, strieľal s pištoľou od Edom prsi odťal. Záhadou zostáva, skadial táto tradícia pochádza. Isté však je, že keď aj niektorá strela Slováka zablúdi pod okno Srbky, dvere zatvorené nezostanú. Marek Gudiak, televízia Markíza, Bačský Petrovec, Srbsko.